Dobré ráno. Ako si sa vyspal? To vyzerá výborne. Pohode. Dobré ráno. Dobré ráno. No. Milan. Milan! No, Kedy si včera došiel domov? netuším. To je všetko, čo mi na to povieš, že? Do noci som ťa čakal v obývačke. Okay. Milan, poď. Prečo? Poď, prosím. Vy ste Milan Remenský? Áno. Zatýkame vás pre podozrenie z vraždy. Čo? Máte právo nevypovedať všetko, čo poviete, môže byť použité proti vám. Máte právo na právneho zástupcu. Ale to je nejaký omyl, to sa vysvetlí, nie to... Vy Páni, nemôžete prosím len vás, tak... ukľudnite sa. Zatiaľ je to len podozrenie, že váš syn páchal trestnú činnosť. Vypočúvanie Milana Remenského. Dnes máme sobota, 18. september, 9 hodín 12 minút. Takže Milan, moje meno je detektív Stanislav Droba Tešina. Pozerám tvoj spis. No, vydáš, že si sa dostal do poriadnej šlamastiky. No, dobre, ale ja tu nie som od toho, aby som ťa súdil, ja ti chcem pomôcť pochopiť. Chápete sa, hej? Vlastne moja mamina sa dosť na maminu pozná. A ona ma poslala, aby som vymyslel zaniesť nejaké koláče alebo nejaké dobroty. Ahoj! Ahoj, ja som Milan Remenský. Malý Milanko! Čo tam máš v tom košičku? Doniesol som nejaké dobroty, koláče, pálenku. To je pre mňa aké milé. Za tú pálenku môžeš ostať na mojej dnešnej oslave 19. Poď. Nakáž mi grepy, páčku sú. Na platky? Hej, na platky ťa poprosím. Denko a nožík páči. A okrem nás tu ešte niekto je? Vieš čo? Nezlakni sa. Hore ešte môj nevlastný otec a Artur. Páči. Ďakujem. Na zdravíčko. Na zdravie. Á, Jozefov syn. Ty si Milan, že? Áno. Čau. Teším ma. Ó, Marta poslala nejaké dobroty. A Pálenka tento rok žiadna? Minulý rok bola skvelá. Vieš čo, poď, ukážem ti tu radšej náš dom. Kde máte veci? Pôjdeš dolu po schodoch a doprava. Milan! A čo bolo ďalej? Potom sme
išli do jej izby, do Sarinej. A tam po tej ceste ja som stretol jej tatina. Milan, nezabudni poďakovať rodičom doma. Idete na povrčku? Ešte s chalami ideme si vypiť a uvidíme, dohodneme sa. Čau. Prosím ťa, nevidel si náhodou Artura, Milanko? Bol práve... Malý Milanko, Zlatík, inak náhodou, nevieš, kedy je tvoj fotér? Neboj sa, už je na ceste, podahla sa do krčmy. Artur, náhodou Majku si nevidel, už tu dávno mala byť. Nezaregistroval som, že by došla. Ty si ho náhodou nevidel, Milanko? Nie je to nejak teplo? Milan, videl si Majku? No, ona bola práve... Čau, sorry, inak... V hodine začali ľudia prichádzať. No bolo to tam také živšie. Zabávali sa a ja som to z diaľky sledoval. Vykecaš niečo, Sáre, a skončil si. Rozumel? Áno, áno. Počkajte, že Artur ťa priklčil púškou k stene a nič ja to nepovedal? Nie. Takže ty mi chceš povedať, že nemal žiaden motív. Dobre, dajme si 10 minút pauzu. Chceš kávu? Nie. Kde sú prosím na vecka? Koľkokrát mám ešte kryť chrbát stanu? Teraz si to vážne pozrám. Máš takýto kúsok od toho, aby som ťa povýšila. Všetko mám pod kontrolou. Pod kontrolou. Pod kontrolou. Teraz prepustili puždivého, krivo obvineného vraha. Len vďaka tvojej ľahostajnosti a ty to máš pod kontrolou. Všetko si len tak nejako polebil všetky dôkazy, len aby to vyzeralo dobre na súde. Kurva stanu, ja niekoho z vás musím povýšiť. Ale keď si nebudeš robiť dobre svoju robotu, tak to nebudeš ty. Neboj sa, už sa nebude opakovať. Tak začni konečne makať, Stano. Čím skôr ukončíš tento prípad, tým skôr sa môže tešiť na zvýšenie platu. Ja neverím, jak si mi toto mohol urobiť. Čo sa deje? Kokot vyjebeň moju najlepšiu kamarátku, fakt super. Láska. Nechytaj ma a vypadni do piču z tohto bytu. Kto ti to povedal? Bol si ten vyjebaný Milan? Hej! Nie, bola to Majka hore v kúpeľni a všetko mi povedala. Ale prosím ťa, veď ona bola len opitá. Vypadni z môjho bytu a nevracaj sa. Ale prosím ťa. Zmizni! Čauko. Ahoj. Na zdravie. Zdravie. Vieš mi vysvetliť, prečo ťa Artur spínal? Chceš povedať, že som vedel a nepovedal si mi to? Nie. Neveď súverený. Skôr som mal dneska s Arturom taký konfliktík. Konflikt aký? No, som ho tak pozoroval, jak sa k tebe správa, som si ťa moc neváži. Tak som mu ukázal, že to je to pán. Chceš povedať, že Artur si nehal o niekoho dohovoriť? Nechal som mu postrašiť a potom už sám utiekol. Pes.
niečo chápať. Milanko, pravda alebo dva? O dva? No... Zober ten nožík a vyrež jej písmeno M do nohy. Kúkaj na neho. Neurobí. Aha, myslíš, že to robí? Milan! Au! Ty si nepilavý! Ty si moje mamo! To fakt bil. Že si v pohode. Au! Sara? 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 Kde si? Sara? Sara? Šajbel. Sara? Čo? Není tu Sara, choď do piče, nehľa spať. Dobre, Sara. Není ti zima? Už dlho som sa necítila tak slobodne. Prečo? Vidíš tú tmavú strašidelnú lúku? Keď som bola malá, že som sa bála, že ma tam niečo raz zabije. To je vlastne všetko, čo si pamätám. A ako si sa dostal od Sary domov? Domov som išiel na bicykli. Takže doma si bol, kým sme pre teba neprišli. Áno. Run from me, baby. Run, my good wife. Run from me, baby. You better run for your life. And each time I see you, I contemplate what I love most of all, your swinging gait
Run, my good wife. Run from me, darling. You better run for your life. Run, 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 run. Áno, prosím. Mám pre teba výbornú správu. No neuveríš, ale ten chalani, ktorého máme v CPZ, tak to naozaj urobil strašné niečo. Takže je to potvrdené. No, presne tak, to prípad máme vyriešený. Odpačky a ostatné dôkazy nám sedia. Som si s tým na 100% istý. Čo ideme oslovovať?